Milujete folklór? Alebo hľadáte nejaký spomienkový darček? Tak ja vám dnes predstavujem moje ručne vyrobené bábiky, párik v tradičnom goraľskom kroji spod Vysokých Tatier z oblasti Vyšné Ružbachy. Bábiky sú vyrobené s láskou a s citom pre detail. Doteraz to bola moja najnáročnejšia práca, pretože bábiky majú iba 30 cm a aby sa mi to všetko do tej malosti zmestilo, tak som musela urobiť drobné úpravy hlavne vo vyšívkach. Táto mladúcha má krásnu korunku, perličkami vyšívanú tkonku, krásne stuhy, fartuštek ručne vyšívaný, mládenec má bohato vyšívaný fartuš, teda lajbíček, typické chlapské hološne, nohavice, klasický klobúk, tiež zdobený stuhami a perím. Každý steh a detail na týchto bábikách odráža hrdosť a tradíciu našich predkov, ktorí si vážili krásu ľudového umenia. Tieto bábiky nie sú len krásnou dekoráciou, ale sú symbolom hrdosti na našu kultúru a tradície. Hodia sa ako originálny darček alebo spomienkový predmet pre každého, kto miluje folklór. Takže čo na nich poviete? Aký detail sa vám na nich najviac páči? Píšte mi do komentára. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a uvidíme sa na budúce. Ahojte!